Čaute motorajdáci, pozdravím vás z ďalšieho dielu motorajdáckych tipov. Tentoraz sa nachádzame na ideálnej ploche, toto je opustené praškovacie letisko. V tomto diele sa budeme venovať teda tomu najdôležitejšiemu aj pre vaše bezpečie a to je brzdenie. Keď už sme pri tom brzdení, nemohol som si nechať ujsť príležitosť natočiť ešte jednu ukážku a to ukážku toho, aký je rozdiel a vlastne aký je zmysel 50-ky v meste. Toto tu, priatelia, máme vzdialenosť 9,5 metra, na ktorej som bol schopný zastaviť z rýchlosti 50 km za hodinu, to je teda rýchlosť, ktorá je predpísaná v meste. A tam ten kolík, ktorý je v vzdialenosti až 22 metrov, 22,5 metra, viac ako 22 metrov, to je zastavenie všetkými možnými brzdami, ako najlepšie viem, z rýchlosti 80 km za hodinu. Toto je jasný dôkaz na to, aby ste vedeli, že tá 50-ka v tom meste naozaj má zmysel, pretože tu sa bavíme o tom, že rozhoduje medzi životom a smrťou alebo aj zranením. Ak v meste vám vybehne nejaké dieťa alebo zviera alebo niečo, čo vieme, že chodec alebo auto z vedľajšej, ak dodržiavate tú 50-ku, máte veľkú šancu na tej vzdialenosti 10 metrov zastaviť, ale už aj vo vzdialenosti len 5 metrov viete znížiť rýchlosť na toľko, že aj keď by došlo k nejakej zrážke, tak to môžu byť malé škody aj na zdraví, aj na motorke. Rýchlosť 80 km za hodinu nie je ani dvojnásobná rýchlosť, ale tá vzdialenosť narastá už niekoľkonásobne, z 9,5 na 22,5 metra. Toľko odo mňa pre tento diel motorajdeckých tipov. Majte sa pekne a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko.